Pán Kaník, presadzujete ústavnú ochranu dôchodkového systému. Mal by byť podľa vás, tak povediac, zakonzervovaný v tej súčasnej podobe, alebo by ste ho predtým zmenili? Mal by byť stabilizovaný. 90% občanov si želá, aby bol ústavne chránený. A táto ústavná ochrana by mala smerovať k tomu, že bude zabezpečené ústavou, že druhý pilier je nezrušiteľný, že sa budú postupne opäť zvyšovať príspevky do druhého piliera, aby ľudia boli bohatší, keď budú na dôchodku, aby sa zároveň zabezpečilo, že aj v prvom pilieri sa urobia zmeny, ktoré ho zabránia, aby sa neskôr nezrútil, to znamená, aby bol udržateľný. Preto je dobré podporovať viac pracujúce rodiny, pretože tým vytvárame motiváciu pracovať. Keď sa neoplatí pracovať, keď štát dáva cez rôzne sociálne benefity toľko prostriedkov ľuďom, že majú zhruba rovnako ako tí, čo pracujú, tak im zároveň odkazuje nepracujte. Žite len na sociálnych dávkach. V mnohých oblastiach Slovenska je to tak, dotýka sa to samozrejme rómskej komunity vo zvýšenej miere, ale nie je to len tento problém. A to treba odstrániť práve motiváciou k tomu, aby sa oplatilo pracovať. Taká bola vždy moja politika. Navrhujeme úplne otvorene zrušiť minimálnu mzdu pre ľudí, ktorí nemajú základné vzdelanie. Preto, lebo ich nikto nezamestná za takú vysokú mzdu a stále zostanú na sociálnych dávkach. To je jeden zo základných princípov. A množstvo ďalších, ktorých by sme museli košato rozprávať, ktoré vytvorí väčšiu podporu pracujúcim rodinám. Pracujúcich musíme podporiť viac, musia cítiť zo strany štátu podporu. Ale rád by som sa vrátil ešte k dôchodcom. A aspoň jednou vetou. Nemôžeme na nich zabúdať. Súčasných dôchodcov. Dotkol by som sa jednej palčivej veci, a to je valorizácia, zvyšovanie dôchodkov. Tak ako sa pokazila valorizácia, ktorá zvýšila mnou nastavená valorizácia dôchodky o 74%, to, čo sa stalo teraz, je strašné. Dostali dôchodcovia zvýšenie o 1,90 eur, čo je almužna, a preto tu treba urobiť zmenu a nastaviť minimálnu garanciu minimálneho zvýšenia dôchodkov. To som už navrhoval aj v parlamente, žiaľ Bohu neprešlo.